Tak toto bol Noise Cat. Skvelá kapela, ktorú tiež akože reflektujú ľudia aj v mailoch. A veria, že tu je. Áno, myslím si, že... Takto, že bolo by je krásne veriť, že tu sú. Je to ináč krásne. Ináč, povedzme pravdu, že toto je naozaj v televíznom štúdiu teda. To nie je v skutočnosti, ale iba v televíznom štúdiu. Sme tu v štúdiu. Virtuálne sme tu. Čiže to je taký virtuálny svet. Niekoľko otázok. Vyhnem sa všetkým tým, ktoré hovoria, že to bol hoax, či k tomu došlo, a tak nie. To bude posledná otázka vlastne. Začnime napríklad týmto. Akou rýchlosťou sa pohybuje Zem okolo Slnka? Poetická otázka pre Jana, asi, keďže je astronóm, nie astronaut, ale astronóm, že má vesmír vôňu? Podobná otázka, už taká technickejšia. Ako sa vo vesmíre získava vzduch, ktorý kozmonauti dýchajú pri takýchto dlhších misiách? Zoberú si zo Zeme natlakované fľaše, alebo sa tam vzduch nejakou technológiou recykluje? Koľko paliva, ja dodávam akého, bolo potrebné napríklad na takú tú misiu, že na mesiac a späť? Ešte jednu otázku, ja už dám iba, sa mi nejak zasekol počítač, už sa síce spustil, ale dám svoju otázku, takú tiež naivnú. Keď tento kozmonaut, ktorý tu je, skacká, jak sme to aj videli, tam aj si to spomínal, a čo sa stane, a nemôže sa zohnúť ani, čo sa stane, keď sa potkne a spadne? Of course, confirmation that wires were used is in the detail. Here in this Apollo 14 footage, you can see a ping, a momentary glint. And again, run slowly. And once more. There are other examples too. This one is from Apollo 17 during the flag scene. You can see the ping at the top of the frame. In this footage from Apollo 16, we have telltale evidence of a slightly floating or dangling effect at the jump salute location. It's as if the weight is being taken off the astronaut's feet just a second or so too soon. Compare that sequence with an obvious rehearsal rig. The dangling effect is very evident. And here again, from the same mission, Apollo 16, we have an astronaut who is about to get up. Give me a hand. Okay, here we go. Let me give you a hand, he says. There goes bag. There goes another bag. Bag. Coming. Look at it again. The astronaut is getting up with the wire taking the weight, relieving him of 5/6 of the Earth's gravity. A magic trick? No. Just the help of a wireman. This is a slow-motion jump that would have been seen live on TV. And here it is at normal speed. Stalo sa to. Ono sa dá vstať, to nie je zase tak, že to bolo úplne neohybné, ale je to dosť zložitý proces proste pretočenia sa tak, aby som si niečím pomohol, oprem sa o ruky. A zase na druhej strane, keď sa odrazíš, tak pri tej nízkej gravitácii tá tvoja sila ti pomôže sa v podstate vlastne zdvihnúť. Na trampolíne. Aj fakt sa potkol? Nie na 11, ale stalo sa, hlavne teda už potom pri tých misiách, kde sa oveľa viac pracovalo, tak sa stalo napríklad
Jack Schmidt na 17 niekoľkokrát spadol a musel sa proste... Už sa aj v zložitejšom teréne, keď sa pohybuje, že ti podbehnú nohy, proste nejaký svah sa pod tebou trošku zosunie, takže stalo sa samozrejme. No, otázka všetkých otázok mailových je formulovaná jedným z divákov takto. Ako niekto môže veriť, že človek po 40 rokoch nie je schopný technicky zopakovať ten tzv. Najväčší krok ľudstva? Prečo? Prosím pánovo vysvetlenie. Mne to príde ako klamstvo. Rovnaké klamstvo hovorí ako kresťanstvo. Ja by som to ináč doplnil, že ani, podľa mňa to není otázok mailov a vôbec to není otázok, lebo zase mne sa zdá troška nevkusné príliš veľa času venovať úplnej blbosti, ale dobre, troška tomu budeme venovať. Ale ešte predtým sa opýtam, že teda na mesiaci boli len tí dvaja? Potom už žiadny ďalší pokus nebol? Bol ďalších misií. Koľko? V podstate ich bolo 6 úspešných. 6 krát 11 až 17, okrem 13. Dobre. 6 krát boli nejakí ľudia, dvaja ľudia. Vždy dvaja. Teda vždy bolo toto zloženie, že traja, jeden čakal a dvaja išli a tak. 6 krát. Ano. Prvýkrát v 69., poslednýkrát kedy? V 72. myslím bolo decembri Apollo 17. Dobre, 6 krát. No, tak a to je také aj troška podľa mňa vysvetlenie, že to nebolo len raz, tak iba mi povedzte teda naozaj krátko, že prečo si, ja sa nechcem vôbec pýtať na to, že či si myslíš, že tak bolo alebo nebolo, tak to sú blbosti, ale že prečo si myslíte, že vzniká taká úvaha, podobná inak tomu, že či dvojičky padli samé, alebo nepadli samé. Prečo vzniká taká úvaha, že ale však to bolo asi vymyslené? Prečo to vôbec vznikne, takáto úvaha? Čo si myslíte? To môže byť rôzne. To môže byť, akože ak použijem proti konšpiračnej teórii konšpiračnú teóriu, tak keby som bol v takej tej, neviem, akú majú pracovňu v Kremli, asi nie oválnu, ale nejakú inú. Tak kockatú. Tak v kockatej pracovni by som povedal, že kurník, že oni boli na mesiaci, tak čo s tým urobíme? Povieme, že neboli. A akože, čo si myslím, že je blbosť toto, ale to je podobná konšpiračná teória. A teda zavolám príslušné oddelenie KGB dezinformačné, že aby vymysleli čo najviac veci taký, aby to nevideli. To je jedna možnosť. Druhá možnosť je, že naozaj to je zázračná vec. Že nechce sa to človeku uveriť. Čo môže v chorej mysli, alebo jak to povedať, viesť až k takémuto niečomu. Ale ináč, ja s tebou nesúhlasím s tým, že je to blbosť. Mne sa to zdá fascinujúca vec. Že toto ľudia vymyslia, argumenty, ktoré tomu vymyslia. A mne sa zdá, že práve na tomto Moon hoax sa tomu hovorí, alebo Apollo hoax, že je po slovensky teda? Hoax je podvod, mystifikácia. No. Že to je zaujímavé, pretože mne sa zdá, že s tým Apollom je to pomerne jasnejšie, ale na tom sa dá pekne ilustrovať. Ja si myslím, že čo robiť aj s takými vecami, ako sú tie dvojičky, ako sú tie filmy takého toho tlstého Američana spoteného v šiltovke. Moore, no. Tak akože, že mne sa to zdá kvôli tomuto zaujímavé, že keď ľudia vidia také veci, že čo s tým? Lebo to není triviálne, tie blbosti, aby som to potom však... No však poď, ukáž to, lebo Števo chce ísť ďalej v diskusii. Teraz tak ja by som urobil takúto vec, že ja skúsim ukázať, ja sa chvíľu skúsim hrať na toho, kto to spochybňuje.
že človek bol na mesiaci. Aby bolo vidno tie argumenty, že to nie sú blbé argumenty. Tie argumenty sú zaujímavé. A potom aj poviem, prečo si myslím, že sú všetky, alebo prečo si iní ľudia myslia, že sú všetky tie argumenty falošné, ale v prvej fáze mi príde, že užitočné nie je hľadať, že prečo sú falošné, ale naozaj ich skúsiť presiť, ako keď pozerá človek tie filmy tých citovaných ľudí. Ja to skúsim ukázať. Tak letom. No. Budeme sa pozerať. Na jednom obrázku to skúsim celé ilustrovať. To je tento. Dobre, oni si to nájdu si. Dobre, čiže poď tuto ku mne. K tebe. Tu môžeme troška posunúť. No, nie moc, radšej. No. A teraz sa poďme zahrať, že teraz sa hraje, že mi chceš veriť. Že mi chceš veriť. Vidím presne obrazu, tam sa pozri, to až takto vidím. Čiže, tak pozri sa, prvá vec je, 8 vecí poviem. Tak prvá vec je, že hviezdy. Že všimni si, že tu nie sú hviezdy. Nie sú vidno teda. Nie sú vidno hviezdy, ale akože, ak máš nočnú oblohu, tak tam by mali byť hviezdy. Na nočnej oblohe tmavej sú vždy hviezdy. Cez deň hviezdy nevidíme, lebo my vidíme slnečné svetlo rozptýlené v atmosfére, čiže my vidíme to modré nebo, to je slnečné svetlo, ale inak, keď to tam nie je, tak vidíme hviezdy. Tu nie sú hviezdy. Čiže asi to urobili v štúdiu a urobili to blbo. Lebo tam nedali hviezdy. Čo predpokladáme, že sú dosť veľkí tupci teda. Počkaj, teraz sa hrajme, že ma počúvaš. While they took 3 automobiles to the moon, they never took a photographic telescope. Had they done so, they would have been able to see farther into the universe than had ever before been realized. If they had taken a telescope and were not actually on the moon, they would have had to concoct undiscovered galaxies that might one day prove to be non-existent. The cost of the 3 moon rovers in 21st century currency? Nearly $60 million each, though they had fewer parts than a Jeep. Where was all this money? Druhá vec sú tieto hviezdy túto na tej vlajke, teda nie tie hviezdy na tej vlajke, ale tá vlajka. No. Tá vlajka zjavne veje. Plápolá. No ale na mesiaci nie je atmosféra. Čiže ani vietor. Čiže jak tam môže plápolať nejaká. V štúdiu môže byť prievan, ktorý to urobil. Takže to boli hviezdy. During the Apollo 14 flag ceremony, the flag waved, despite the fact that there is no air on the moon. In fact, some form of flag movement was always seen on every Apollo landing. Despite various flag movements that are impossible to recreate with human motion, the propagandists all argue that the flag never moved unless the astronauts were holding it. Every time you see that flag waving, the astronauts holding onto the pole and they're moving this thing back and forth. That's why the flag is moving. It's just the cloth flapping back and forth because of inertia. However, this was not the case. In 2007, YouTube user Green Magoo's purchased the Apollo 15 DVD set from Spacecraft Films and analysed the videos taken during the second EVA. What he found showed that the American flag on Apollo 15 waved when astronaut David Scott ran past it. Oh, you look colorful. That's it. Even with the dirt, huh? Okay. You like that flag there, Joe? It's beautiful. Yeah, we think it's pretty nice, too.
Shall we get in now? This flag ceremony is the exact same footage used in the Zigzag Productions documentary, The Truth Behind the Moon Landings. Most obvious evidence the flag was on the moon and not in any air is that whenever people walked by it, it didn't move at all. I think the whole video speaks for itself. Shortly after Green Magoo's released the Apollo 15 flag ceremony onto YouTube, Mark Gray of Spacecraft Films filed copyright infringement against it. Druhá vec je, že prach. Ďuro aj s Janom hovorili, že keď pristávali, tak to, jak to videli, že videli prach zvírený. No dobre, keď sa pozrieš na tú fotku, tak tu vidíš, že stopy. Plno stôp. Tie stopy sú v prachu. No ale keď si predstavíš, že ak pristáva nejaká raketa a zvíri prach, tak tu žiadny prach v okolí toho modulu nemá byť, ten má byť všetok odviatý preč. Tu je, lebo tu žiadny modul tu nepristal, to len ho priviezol nákladiak do štúdia a potom rozsypali piesok. Navyše rozsypali vlhký piesok zjavne, lebo sú tu parádne viditeľné stopy. Ale v suchom piesku takéto stopy nevznikajú. Ale na mesiaci nie je žiadna vlhkosť. Vec číslo 4. Ďalšie dve veci sú, že tiene. Tuto vidíš tieň toho modulu a tu vidíš tieň toho kozmonauta. Tie tiene nie sú paralelné. Keď je tam jediný zdroj svetla, slnko, tak tie tiene musia byť paralelné, najmä ak to slnko je rovnobežné. Druhá vec, ak tam jediný zdroj svetla je slnko, tak v tom tieni veľkom nemá byť nič vidno. Táto noha je v tom tieni toho modulu, napriek tomu ju vidíme. A na iných fotografiách v tých tieňoch dokonca vidíme veci oveľa jasnejšie. To bolo 6. A 7-8 je samotná fotografia. Námietka číslo 1. Jak je možné, že všetky snímky z NASA sú tak v takejto kvalite a v takejto kompozícii? Čo znamená v kompozícii? No, že to je fotografické, že to je dobrá fotografia. Ja, že akože kvalitná fotka. V tých situáciách za 2 hodiny zbierať šutre, celé nevieš, či prežiješ, nemôžeš sa hýbať, takéto perfektné fotky. Veď číslo 7, samotná fotografia. Jak je možné doniesť z mesiaca fotografiu? Tam je 200 stupňová teplota. No ale celuloidový film, vtedy neboli digitálne fotky. Nevydrží neporušený 200 stupňové teploty. A teraz ide všetkých týchto 7 bodov vysvetliť? A všetkých 8, a ja by som najradšej ich nevysvetlil. Ja by som najradšej nechal tak, pretože ja si myslím, že ľudia, ktorí takýmto veciam veria, si zaslúžia, nech im veria. Lebo ja si myslím, že hlavný argument proti tomuto je, že to celé je úplná sprostosť. Ako predstaviť si ako komplot takého rangu je proste nezmysel. 6-krát.
6-krát, ale koľko ľudí? Tisíce ľudí. To sú, Si hovoril, koľko si hovoril? 400 000? Na celom programe Apollo sa podielalo 400 000 ľudí. Hej, a keď si vezmeme len ten užší kruh, to znamená skutočne ten Houston, tú Floridu a tak ďalej, tak to sú proste 10 000 ľudí, ktoré tam pracovali, ktoré tam chodili normálne do roboty a tak ďalej. Keď si vezmeme len tých astronautov, tak 22 ich bolo v podstate ako v blízkosti mesiaca. A ako to je proste nepredstaviteľné, že za 40 rokov ani jeden neprehovoril, že to celé bolo proste CIA nahrané. Ale ja si dokonca myslím ešte viac, Ďuro. Ja si myslím, že to je hovadina od samého začiatku, že to je výplod chorej mysle, ja si myslím. A to, čo chcem povedať je, že isté, že všetkých tých 8 vecí viem jednu za druhou povedať názor druhej strany a vysvetlenie, ale ja skoro som až v pokušení, že nepovedať to, alebo povedať to až neskôr, teda aspoň chvíľu nechať, lebo ja si myslím, že tie filmy o dvojičkách a tie múrové filmy a tak ďalej, že to, čo sa s nimi má spraviť, je buď ich nepozerať, alebo vedieť, že každá z tých vecí rad za radom, každá je buď lož, alebo nezmysel, alebo omyl. Ale bez ohľadu na to, či ich v danej chvíli viem vyložiť, alebo nie. Pretože dvojičky nemohli zhodiť Američania. Toto nemohli urobiť v štúdiu, lebo to je celé úplná sprostosť. Ja by som teda, toto by som najradšej zdelil, nie že jednotlivé detaily, že... Ani ich nezdeluj, ja mám takýto návrh, že ktorý z tých 8 považuješ za najsilnejší? Najsilnejší? Proti, akože... Všetky sú hlúposti. Ale nie, keby si sa zahral stále na to, tak ktorý z nich je taký, že taký najsilnejší? Alebo ktorý sa ti najviac páči? Podľa mňa najviac, čo človeka osloví, je tá vejúca vlajka. Ano. Tým duplom, že keď vidíš video, jak to tam, tak tá vlajku vidíš, že plápola. No. Tak ak je toto taký, že najzaujímavejší, tak ten vyhrá. Ten je taký podľa mňa pre mňa najpresvedčivejšie je to, že tu by nemal byť ten prach a tam by mal byť tie hviezdy. Tak jeden z nich povedz ten skutočný argument. Tak vyber si. Vlajku. Vlajka, keď ju vidíš na tom videu, že plápola, tak to je vtedy, keď ju tam zastrkávajú. Keď tam tú vlajku zastrkávajú, on točí tou tyčou točí a vtedy tá vlajka, aj keď tam není vzduch, sleduje ten pohyb tej tyče a hýbe sa. Keď už je zastrčená, čo je ináč zaujímavé, že tí ľudia, ktorí teda hovoria o tom hoaxe, to nevidia, že na tých všetkých, na veľa fotografiách, na veľa rôznych fotografiách tá vlajka plápala vždy týmto istým spôsobom. Úplne rovnako pokrčená. Že je rovnako pokrčená na všetkých. Z rôznych uhlov braná, v rôznych časoch braná, raz je ten Armstrong pri nej, raz je ďalej a tak ďalej. A odpoveď je taká, že tá vlajka tu hore zjavne, ako tu je jedna tyč a tu hore je druhá tyč. Aby teda ona nespadla, lebo by nebolo vidno, no? Ale aby bola natiahnutá. Tak ona je natiahnutá nejako. Tam sa im to vraj urobilo tak, to sa teleskopicky natiahovalo a neroztiahla sa im celá. To nebolo tak myslené, bolo to myslené, že bude rovná. Tak to vyzeralo lepšie. Takže potom pri tých ďalších misiách to vraj robili na schvál, tak, že ju neroztiahli úplne. No a pri tej neroztiahnutom tom teleskope hodnom sa tá vlajka takto poukladala a už bola takto, pretože tam naozaj žiadna atmosféra nie je. Ale nie je tak dodnes. Nie je tak dodnes. Pretože im nikto nevysvetlil, že by ju mali dať trošku ďalej. Oni ak odlietali, tak ju odfúklo. Pri 11. Vážne? Áno. Ona leží niekde možno pol kilometra ďalej, pretože bola príliš blízko. Keby to bolo zrežirované, takáto chyba by sa im nebola. To sa mi zdá také, napríklad, akože prvoplánové. A to je vidno na tom zázname z toho štartu, lebo to filmovali kamerou, takže tam je vidno, že ona letí pred. Toľko čo sú to za teórie? Konšpiračné. Konšpiračné teórie.